Po svojej minuloročnej premiére si účasť na Elere zopakovali i holandskí vrbovčania Silvia a Roland Abrahams. Ich holandské pofrtie z obdoba našich slovenských doliek zaznamenala úspech aj tento rok. Nové máme dresy a ináč je to všetko po starom. Že receptúra ostala stará. Ako ste strávili aj súkromne tento rok? Kde ste možno ešte aj prezentovali vaše výrobky, vaše chutné palacinky alebo lievančeky? Mala podrastla, ale nič nové sa nestalo. Boli sme samozrejme na návšteve v Holandsku pozrieť babku, deda. S palacinkami sme boli na vianočných trhoch. No a znova sme tu na Elere. V piatok im ešte množstvo pripraveného cestavstánku vystačilo, no v sobotu už museli utekať po suroviny aj do Vrbova. Hladných návštevníkov festivalu totiž pribúdalo. Tak atmosféra je výborná, samozrejme. Dneska je veľa ľudí. Včera škoda, že pršalo, tak to bolo trošku menej, ale zase je to super. A na otázku, či Roland pokročil za rok v slovenčine a Silvia v holandčine, odpovedala sympatická Vrbovčanka takto. My doma rozprávame po holandsky, takže ja vám to tak presne neviem povedať.